Skupina nadšencov a majiteľov super rýchlych športových aut prišla už pred 2 rokmi s chválihodným nápadom prejsť Slovensko z východu na západ a urobiť zbierku pre choré deti. Priaznivci motorizmu videli výnimočné autá a radi prispeli na dobrú vec. Záujem pomôcť bol tohto roku niekoľkonásobne väčší ako vlani. Spišská Sobota sa preto stane aj v budúcnosti pravidelnou zastávkou tohto výnimočného podujatia. Pomoc chorým deťom je vynikajúci nápad za každých okolností, ale že k tomu môžu pomôcť aj super rýchle športové a osobné autá, je nápad veľmi originálny a že sa podaril, je tiež hodné úcty. My sme prišli v rámci neziskovej organizácie Rally Radosti. Zbierame peniaze pre neurologicky choré deti a od 11. septembra do 13. septembra ideme po slovenských mestách s viac ako 50 superšportovými autami. Pri pohľade na tieto autá zajasalo v Spišskej Sobote nejedno motoristické srdce. Zmysel akcie, stretneme sa ako kamarádi v klube Rally Radosti, charitatívna organizácia, je na cca 50 superšportových aut. Máme za sebou Trnavu, máme za sebou Zvolen, Košice a aktuálne Spišská Sobota, pokračujeme do Žiliny, Trenčína a Nitry. Záujem o 300-koňové nádherné tátoše a ich nefalšovaný zvuk pomohol otvoriť aj peňaženky a prispieť na dobrú vec. Zmyslom je vyzbierať čo najviac peňazí pre deti, ktoré trpia vážnymi ochoreniami. Rally Radosti 2019 bola pre onkologicky choré deti, Rally Radosti 2020 je pre deti s ťažkými neurologickými poruchami. Zbierke sa darí, minulý rok sme za celú akciu vyzbierali okolo 5000 eur a momentálne ročník 2020 sme cca v polovici a už máme vyzbierané okolo 15000 eur. Myšlienka takto zbierať peniažky potrebným deťom je unikátna a nech jej autor ktokoľvek urobil úžasnú vec. A spojíme túto udalosť s niečím príjemným, benefičným, aby to malo všeobecný užitok. A boli by sme veľmi radi, keby sme mali podporu minimálne takú ako v Spišskej Sobote na každom námestí. Stovky mladých ľudí, ale aj tých, ktorí pamätajú žigulíky, varburgy či trabanty, videli na vlastné oči, aké dobro vie spôsobiť do bodky premyslený nápad. My sme sa rozhodli pre takýto event super športových aut. Dávame veľký, veľký dôraz na exkluzivitu celého tohoto podujatia, preto snažíme vyberať len tie najexkluzívnejšie auta, aké teda brázdia slovenské cesty. Máme tu veľké exkluzivity, máme tu zastúpenú flotilu Audi RS, Mercedes AMG, M-kové bavoráky. Peňazí pribúdalo a včas sa dostanú tam, kam treba, na neurologické oddelenia slovenských nemocníc. A to nepotrebuje komentár. Celá táto akcia je stavaná na to, že spája ľudí, ktorí majú nejakú spoločnú myšlienku, že chcú pomôcť. A snažili sme sa dať dokopy taký tým naozaj, že ľudí, ktorí nechcú z toho nejaké peniažky ani zbytočnú propagáciu, skôr aby sa začala budovať nejaká dobrá myšlienka. Založila sa tradícia a superauta sa objavia aj budúci rok. Určite budú mať aj Popračania srdcia opäť otvorené.